Zdravím vás, Krypton na mojom videu na mojom kanáli Krypton. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu sa dozviete tie najzaujímavejšie správy, ktoré prišli cez víkend, alebo teda nebude to ani príliš veľmi o správach, ale o tom, čo nás čaká ďalší týždeň, keďže uvidíme, že či Bitcoin teda bude potvrdzovať bull market, alebo teda zase ostaneme v tej istej veci, ako sme boli predtým. Čiže ďakujem veľmi pekne všetkým Patreonom, ktorí ste prišli na pravidelný livestream, nedelný livestream. Povenujeme sa trošička takisto aj coinom, vysvetlím vám zo pár takých zaujímavých dobrých vecí, hlavne teda pre možno začiatočníkov alebo pre tých, ktorí máte problém s tradingom, čo vám stačí možno trošička upraviť, aby ste mali väčší úspech a to ovocie začne prichádzať. Dobre, čo sa týka marketu, poďme sa teda na market a ďakujem veľmi pekne všetkým z vás, ktorí prichádzate aj na tú zelenú platformu, inú platformu, kde budete vidieť nejaké tie útržky z Patreonu. Čiže dúfam, že sa tam všetci vidíme. Je to táto platforma, neviem, či ju vidno, ale dúfam, že áno, je to medzi kolónkou YouTube a Twitter. Nebudem to radšej rozprávať skrz toho, že nikdy neviete, čo zase niekedy bude niekomu zle. Dobre, neviem to nájsť na tej platforme, prečo neviem tu na, čo sa deje s mojím týmto, prečo som na CoinMarketCape. Ideme na CoinGecko. Nie. No, dobře. Zase tu niečo zmenili. Paráda, veľká paráda. Nechcem mať Dark Team. Tu nám mali tlačítko minule, jak fajne bolo. No dobre, to nevadí. Dobre, čiže, čo sa týka market capu, ako si môžete všimnúť, market cap je zhruba na tých istých číslach, volume je ale katastrofálne, hej, volume, čo sa týka 24 hodinov volume, 48 miliard dolárov a to je veľmi slabé, 57% dominancia, čo sa týka Fear and Greed indexu, ale stále je to neutralita, Bitcoin na hodnote 65 862 dolárov prakticky stagnujeme, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak to je FTX token, OK, neviem, že čo sa tam udialo, ale dajme tomu, hej, ale toto akože je celé zlé. Sei, nádherný víťaz, Mina, Sui, Ethena, ktorá prakticky stúpa, alebo teda ENA token, ktorá stúpa už riadne dlho, a to vďaka tomu, že majú mať niečo spoločné s BlackRockom, Tao token, Phantom Arb a tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Bong, Floky, Jasmy, Pendle, Kaspa, Monero a tak ďalej, čiže tých lúzrov tu príliš veľa teda nie je veľmi chutný a veľmi zaujímavý market. Čo sa týka Bitcoinu, príliš veľa vecí sa tam teda neudialo a preto práve budeme musieť sledovať tú weekly sviečku. Weekly zatiaľ teda stále, hej, ako si môžete všimnúť, sme v tom našom jednoznačnom to istom patterne, hej, prakticky nič sa nám tu príliš veľmi nemení. Jedine, že by sme tento týždeň, čiže do 6 hodín, alebo teda 5 hodín 51 minút dokázali zatvoriť nad hodnotou 68 300 dolárov, bude to prvá mega dobrá správa. Zase budeme si musieť následne počkať aj na druhý týždeň a zatváranie a potvrdzovanie break-upu, ak by teda break-up prišiel. Všetko zatvorenie pod hodnotou 68 300 dolárov na weekly timeframe bude stále znamenať len to, že zotrvávame v tom danom scenári, v ktorom sme boli už nejaký ten jeden týždeň, alebo teda niekoľko týždňov, keďže v tomto scenári, v tomto setupe tej hodnoty rezistencie supportovej línii už sedíme od februára prakticky roku 2024. Čiže tu na zatiaľ teda žiadna story iná nie je. Na weekly timeframe bude ale predsa len obrovskou pozitivitou, že zatvoríme, ak teda zatvoríme nad hodnotou 64 000 dolárov, bude to predsa len pozitívna sviečka. Zatiaľ nevidíme vôbec žiadne problémy na weekly timeframe, čo sa týka daily timeframeu, tam takisto nevidíme vôbec žiadne problémy. Čo je jediným takým tým najväčším problémom celého tohto daného marketu je jedine tá hodnota rezistencie, hej, nič iné tu príliš veľmi teda nie je. Na 12 hodinovke teda máme veľmi pekný bullish stále graf, nič katastrofálne a problematické, ako som hovoril, tam zatiaľ teda nevidno ani žiadne náznaky. Dvojhodinovka, štvorhodinovka takisto celkovo veľmi bullish naladená, 45 minútovka, tá takisto, hej, pokiaľ nebudeme strácať tú hodnotu 64 700 dolárov, tak tam nie je príliš veľmi čo riešiť, čiže Bitcoin zatiaľ teda vyzerá celkovo dosť silný. Zajtra si spravíme nejaký väčší research a report ohľadom celého
tohto daného setupu, a to minimálne skrz toho, že zajtra sa nám bude uzatvárať mesačná sviečka, ale treba si zapamätať len jedno, pokiaľ sa držíme hodnoty 60, alebo teda nad hodnotou $64,000, vôbec žiadny problém to nie je. Ak teraz si udržíme túto zónu 64 000, veľký ideál, test vôbec nebude žiadny problém, a čo ešte môže byť záchranná zóna je 62 800, ale skôr sa teda pozerám na tú 64 000, ktorá by mala byť teda udržaná, keďže aj takto na tej 12 hodinovke tu vidno, že je to predsa len nejaká zóna odrazu alebo zóna nejakej predchádzajúcej bod nejakej rezistencie alebo bod nejakého otočenia, čiže celkovo to vidno už len na tomto píku, ktorý sme tu mali, a takisto aj zabrzdenie práve na tejto danej úrovni, predchádzajúca silná hodnota supportu, čiže všímať si tu 64 000, to bude asi ten najdôležitejší bod a moment, ktorý treba jednoznačne sledovať, a okrem toho dnešný týždeň alebo tento týždeň treba sledovať aj jednoznačne makrodáta, a to hlavne teda z Trading Economy Calendar. Čo tam tohto týždňa máme, keďže stále musíme aj pozerať sa na to, že ako otvorí alebo ako začne market celkovo reagovať práve na S&P 500 market, ktorý zatiaľ teda má také mierne spomalenie, ale celkovo sa drží dosť skvelé. Zase keby prišlo tohto týždňové, alebo teda ďalší týždeň od pondelka, keď otvorí market nejako negatívnejšie a začneme vyklesávať, tak by to jednoznačne stiahovalo aj Bitcoin, čiže stále treba sledovať aj S&P 500 market, a to je to, čo stále chcem a stále upozorňujem každú jednu nedeľu. Treba byť opatrný, ak máte nejaké pozície, napríklad teraz viem osobne, že Solane sa celkom trošička zadarilo, sa ťahá smerom hore, takisto sa zadarilo aj SUI, takisto aj SEI, proste tieto kryptomeny odpálili, niektorí tam môžete byť vo veľmi pekných tradeových pozíciách, a preto by bolo celkom dosť nerozumné, si myslím, že keď niečo tradujete, nezabezpečiť si tú pozíciu nejakou stopkou do plusu alebo zatvoriť tú pozíciu. Stále pondelky vidíme, alebo teda víkend je taký neutrálnejší a následne altcoinom sa po väčšine viac darí, to som písal aj Patreonom v piatok ešte, a to vidíme taký ten klasický scenár už niekoľko týždňov v rade, a následne prechod z nedele na pondelok je taký po väčšine viac chaotickejší, hlavne skrz toho, že Japonci vedia rozprúdiť, alebo teda Ázia vie rozprúdiť niekedy market zhruba o tej 12. v noci až do tej 1 hodiny, 2 hodiny rána, a následne o 6. 7. sa zobudze Európa, tam sú nejaké tie reakcie, no a potom Amerika, hej, tým, že sa celý víkend netraduje, tak môže tam byť väčšia volatilita, čiže len bacha na to. Taká tá klasika. Dobre, čo teda očakávať ďalší týždeň od Trading Calendar? V pondelok tu nemáme vôbec nič, alebo teda vôbec nič. Máme tam len zase bude mať Powell nejaký ten speech až o 8 večer, čo je celkovo prekvapivé, ale neviem, zase žiadne prekvapenia tam sa príliš veľmi neočakávajú, že on niečo teda povie dopredu. Asi teda ťažko bude čakať len na dáta a správy, čiže žiadne prekvapenie by tam teda nemalo nastať. Európska únia bude mať inflation rate z roka na rok, a takisto aj core inflation, čiže celkovo dosť dôležité dáta z Európskej únii práve v útorok, ale Európska únia zatiaľ teda nepohybuje marketom, to sú skôr dôležité dáta pre nás. No ale útorok už prichádzajú prvé dôležité dáta pre americkú ekonomiku, a to sú ISM-ka, manufacturing, následne by sme mali dostať aj ISM-ka services, čiže služby, hej, čiže to budú veľmi dôležité dáta, alebo prvé z tých dôležitých dát, čo sa Ameriky týka, následne aj jolt openings. Potom tam máme streda je ďalší zástupcovia Fedu, ráno tam budú mať nejaký ten pokec, následne veľa dát, ale nič také veľmi dôležité v stredu. Vo štvrtok ISM Services, to je to, čo som rozprával pred chvíľkou. Následne tam máme NFPčka, Unemployment Rate, čiže veľmi dôležité dni, čo sa kalendáru týka, ekonomického kalendáru týka, budú jednoznačne útorok a potom štvrtok a piatok. Štvrtok a piatok tam by to malo byť najrozhodujúcejšie, a to hlavne skrz toho, že práve sú tam tie NFPčka, ktoré budú reprezentovať a ukazovať to, že ako je na tom vlastne trh práce, čiže to sú tie veľmi dôležité dáta, vďaka ktorému tomu trhu
práce, sa podarilo znížiť úrokové sadzby, keďže Fed sa pozeral práve na trh práce. Čiže uvidím, že aké dôležité to bude. V pondelok teda možno si dáme ešte nejaký chill a oddych a následne potom útorok, štvrtok a piatok budú veľmi dôležité dni, čo sa tradingu týka a uvidíme, že ako na to zareaguje vlastne S&P 500 market. Mňa to celkovo dosť zaujíma, že zatiaľ proste nemám nejaké veľké vidiny a oči, že proste, že či potvrdíme alebo nepotvrdíme ten bull market, akože bolo by celkovo dosť dobré, ak by sme začali zatvárať na tou hodnotou 70 000, ale pokiaľ nie sme nad týmito danými hodnotami rezistencie, vôbec sa zatiaľ teda neteším a budem využívať to, čo som využíval aj naďalej, proste keď je market pozitívny, nemám príliš veľmi čo riešiť a nebudem cikať proti múru, ako sa rozpráva. Čiže pôjdem s tým smerom a pôjdem s tým trendom a trend je zatiaľ teda jednoznačný a hlavne teda čo sa weekly timeframe týka na nejaký ten all time high si asi teda minimálne môžeme počkať, pokiaľ nezatvárame nad hodnotou $71 200. Čo sa týka vecí, ktoré musíme ešte dodatočne sledovať, sú určite ETF-ka. ETF-ka mali celkovo pozitívny týždeň, 1,1 miliardy sa nalialo do všetkých ETF-ok, vynikajúca skvelá správa, že konečne sa naštartoval aj tento znova ten sektor, ktorý teda chceme vidieť, aby rástol. Uvidíme, že či budeme mať taký aj úspešný týždeň tento týždeň, ktorý príde, čiže celkovo tie dáta boli dosť dobré, 1,1 miliardy naliať do bitcoinových ETF-ok je dobrá správa, za posledných 7 dní teda sa nalialo najviac bitcoinov. Prekvapivé to nie je, prišlo práve do BlackRocku, 7760 bitcoinov pritieklo do prvého, alebo teda do top lídra, čo sa týka ETF-ov, Grayscale, tam bol odliv 820 bitcoinov za posledných 7 dní, čiže celkovo dobré správy, hej, ohľadom ETF, keď sa pozrieme aj na to zatvárajúce volume v piatok, tak to bolo na 2 miliardách, čo je celkovo dobrá správa a obrovská sviečka bola vo štvrtok 365 miliónov a následne 500, necelých 494 miliónov dolárov prišlo v piatok, čiže štvrtok a piatok boli veľmi silné dni pre Bitcoin a dúfajme, že, alebo teda pre Bitcoin ETF a dúfajme, že to bude aj naďalej takto. Čiže jednoznačne v pondelok si všímať, alebo budeme si musieť všímať aj reakciu na ETF-kách. Tá reakcia po väčšine je presne taká, ako je naladený S&P 500 market. Viem, že viacerí nechcete sledovať, alebo neradi vidíte toto dané spojitko medzi S&P 500 marketom a Bitcoinom, ale proste je to tam, netreba si klamať a netreba si nahovárať, ale treba riešiť a využívať tie dáta, ktoré máme, ktoré sú hlavne teda pravdivé. Tu by sme emócie vôbec nemali mať. Dobre, čo sa týka liquidation heatmap, stále rovnaká story cez víkend, proste žiadny pohyb, ľudia naskladaní v tých pozíciách, ako náhle sa Bitcoin pohne na hodnotu $66 336, čo teraz sme na hodnote 65 800, čiže nejakých $500 smerom hore, bude zlikvidovaných $100 miliónov v shortových pozíciách a to isté na druhej strane, ako náhle Bitcoin padne pod hodnotu $65 000, čiže nejakých $800 nižšie, tak bude zlikvidovaných $100 miliónov. Ako si môžete všimnúť, ono nás to môže ťahať minimálne k tým hodnotám 64 600, po prípade 66 600, podľa toho na aké úrovne sa teda pozeráme. Čo sa týka heatmapy, ktorá je veľmi zaujímavá, veľmi dôležitá stále teda pred pondelkom, jasné hodnoty supportová rezistencii, netreba nejako veľmi plesať a skákať, pokiaľ nezatvárame nad hodnotou, alebo teda rezistencia je od hodnoty $66 126 až po tie úrovne zhruba nejakých 66 200, teda 66 500 by som povedal, a následne supportová línia začína tak mierne od 65 200 až po tú úroveň $64 800. Jasná hodnota supportu a rezistencie, tu nemáme príliš veľmi čo riešiť. Čo sa týka tradeových pozícií, hej, tak toto brať. Keď proste nejaký šialený short očakávať, alebo šialenejší short očakávať až po breakdowne pod hodnotu $64 900, $64 800 plus minus a následne nejaký moon time feeling mať až nad hodnotou 66 500. Čiže tu je to celkovo veľmi jednoduché, veľmi jednoduché viditeľné, čo sa víkendu týka.
Dobre, a ešte jedna posledná správa. Moontime is blízko, skrz toho, že pozrite sa na tú Global Liquidity Index. Ten nám jednoznačne stále nás utvrdzuje v tom, že mohli by sme zažiť šialené obdobie. Ako si môžete všimnúť, stále keď sme sa dostali na tú červenú zónu a líniu, tak pozrite sa, čo sa stalo, keď celková likvidita, globálna likvidita začala stúpať. Proste zažili sme šialené bullruny a dúfajme, že sa to takto bude opakovať a že nás to dotiahne k tým hodnotám $500,000, čo by bolo cez moje očakávania a myslím si, že cez očakávania viacerých. Čiže zatiaľ teda myslím si, že dobré dáta, dobré správy, musíme stále čakať na ten pondelok. Je to veľmi dôležitý deň stále, čo sa týka skôr traderov. Z dlhodobého pohľadu nemáme čo riešiť, hej. Keď proste vyklesáme na tú hodnotu $52,000, vieme, čo máme robiť, máme sa teda pripraviť na nejaké tie lepšie chvíľky, lepšie pozície a keď proste odpalíme a pôjdeme na hodnotu $72,000, tam si už môžeme len mydliť ruky a brať nejaké tie trading príležitosti a pozerať sa na naše dlhodobé portfólio, ako krásne skáča, ako spraví sviečku zelenú sviečku až do nebies. Dobre, ďakujem veľmi pekne tí, čo ste tu boli. Sice neboli ste tu veľa na livestreame, alebo teda Patreon, ďakujem, že ste tu zatiaľ, teda idem sa povedať vám a tí, čo nie ste ešte na Patreone, určite využite túto vec, keďže myslím si, že pomer cena hodnota je brutálne dobrá a určite sa vám to oplatí, keďže stále tu dáme nejaké alfa, alebo minimálne také tie veci, čo sa tradingu týka, takisto aj moje skúsenosti osobné, ktoré vám môžu dopomôcť k tomu, aby sa vám zlepšil ten trading. Dobre, ďakujem veľmi pekne, vidíme sa v ďalšom videu a zatiaľ majte pekný večer.